Jeden z menších produkovateľov papriky, ale so dlhým stážom to Vladimír Hrubeňa, ktorý rachuje, že od 9. maja po 1. júni všetko paprika bude popresadzovaná. Tam je na polju nejaký 71 ar. Na polju budete mať? Hej. A u plastenikoch keľo? Plastenikoch nejaký 140 kvadratní meteri. Aha. Hej. I kedy ste ich zasadzeli? A u marcu, štretkom marca, 17. 18. marec. Hej. No, paprika rošne pomali, noci žimni, no to nie tak rošne, i ráno žimni, no ale zdávame sa, že vyrošne raz, hej. Pán Hrubeňa hovorí, že poneže je drobnejší produkovateľ, nikto nemal veľký zarobok, ale vše bol uglavnom zadovoľný. Ostatních rokov ukladania vše väčšie a zarobok не провадzi to tie zväčšané rozchody, ale papriku sadzi i dalej, nazdávajúci še jakomu takomu zarobku.